Máme prístup. Dobre. Sviečku asi budem musieť. Sviečka nie, že je vypadnutá. Hadička je v jazze. Tak. Ťahla idú. Remeň. No, trošku pošla, hej. Hej? Hej. Dobre, takže máme tu. Strane dole. Ale že toto chlopi nechodia teraz, tu to dám mamu. Majú u mňa stroje. Ja podržím, ty môžeš ako robiť. No najskôr len tam, nie cez spojku. Už vôbec nie. Kýva ešte tam Merkuľa. Časí som... Nie, to tak bolo. Dobrý. Pokrýka tu je. Jak to? A už tam by sa mal toto? dostať v Áno, väčšom Áno. nebu. áno, či nie. Nejaké tesnenie. Do kamaráta, kamarát mal Hej. knižnicu. Tam To je to isté. Tam čítali do rána. To je toto isté, presne. Tu Jaro. Zaraz. Tu sú aj štifty. Tu štifty sú. Tu štifty. Matica. Len má... No. Na jednej strane je taká rozteč, na druhej strane iná. Dobre, to je toto tu. Tu ide filter. Dobre, čiže toto tu je... Dobre bude. Nerúšať. A tá to... Ja si budem, to nie je problém, lebo tak je to odstavia. Tam to sú lebo tu tvojich, takže... Vzduch nemáš náhodou. Ale je dobré. Či z druhej strany ide? Dobre. Vedečko je zázrak. A Hara mi stala kolo štábu a nenakladala. Drevo. Nerobila nič iné. Nerobila. Není zaseknutá, len ju chcem otvoriť. Neviem, či to je dobrý nápad. Skúsi, ide. Tam, Pôjde, to nevadí. tam tesnenie asi už
pošlo so Sovietským zväzom. Ale nevadí, ona bude sahať. Radšej nie. Väčšie. Radšej nie. S blickami nevytiahneš. No len skús, to tu. Či mi náhodou. Ja mám normálne väčšiu. Nie, ja mám... Aj na pompy. Neviem, či rýchlosť tam je. Ja som dal do toho... Počkej, či to je sneh sa spadol asi. Ten už si neuvedomali tam. No, Soudruži. to taký maliek išli hore do toho, na vesmír. No toto. Neustrike na diaru. Jak to? Vzduch by to urobil, nie? A neviem, či toto by si chcel zatlačiť do dnu. Nie, tam ono tam tlačí. Tu sa pomkávať, či to bude mať tlak väčší. Ale nie. Ale toto nafta je až do červená. Dotedy to bola ekologická. Červená bola Červená dokedy, bola, nie? ne? Toto bolo tu. Ja som včera sekal na ciroche až po kamene 30-40 centy. Počúvaj na to. Toto by mohlo vymeniť. Lebo tamté nové majú zimy možno ešte iba zo 2 cm vyššie. Že nehrozí, že pás skočí. Rozety. Toto je rozety. Ale tu- nestojí veľa. Andriš! Hej, áno. Ale ktorý to je? Miško, daj To je- 12, to je- prosím. Pod pasami nohy nemajte. A to teraz ešte nie. Nemá benzín, ja by som... No, teraz by trebalo. Tam som dal benzín. Aj tu už má toto, presne, už má vzduch. Ja si dám toto dolu hodičku. tam. Hej, dolu treba. Treba mu to. Ale to sa začalo vyzerať. Ale keď je prišlo zo zelené, že oni to povedali, to sa vyzerali. A tam to zavolali určite, že to nedovolili, ale určite to bacha na toho, lebo z toho a to oklávať ľudí, hej. Ačka sme mali kamarkovú kamarátku zadu na BMX 750 dole. Ešte by som vybral švičku, či má iskru. A nie, Takže iskra nejde. počkaj teraz. Skúste, či má iskru. Toto je. Čom- Nemáš... No hej, lebo toto je na podlievanie. Skúšajú plynu pridať. Tu? Ručne, na karburátor. Hej.
musíš držať. Toto treba urobiť. Ale musíš držať, lebo inak neťahalo. Musí byť zatvorené. Musí byť zatvorené a neúplne pustiť, bo asi úplne pustiť. Vypínaš. Takže už ide? Počkaj. Aj keby sa pohlo, to asi neveľa, no. Začalo, hejže. To aj nie... Už Točilo, či nie? malo snahu. Z tamtej strany neuvidím nič, čo ste dali dole ten deky.
pretočiť. Nejde. A mal si celkom na dorastanú. Hej. Až tak? Hej. Až... Šikovne musíš raz a prekrútiť tam ho. Šikovne. Ja 3 sprazy jak zrobím, to tako zdechne. Nie, už naša ide. Už dymi. Už dymi, áno. Tam do toho sania? Aj. Hej, ale už dymilo. Ono teraz ani vzducha tu nie stáva, za to nechce ísť. Tam Aha. už vzduch nebere motor. Tu je zo spodu, je? Aha, aha, jasné. Ja. Mechaníci. Takže keby tam štriknúť do sáňa. Ja som tak z... Nejde benzín? Nie. Ty koco. A kde je ďalej?
Tu się vysypalo. Gola poslal. Aj tam vidím. Keby zostalo zaseknuté. Je olej. Isto. Počkaj. V tom druhom to tam bolo dané. Naštartovať sme naštartovali.